Takže čaute, vás vítam pri mojom novom videu a dneska tu máme vlastne opäť Fortnite. Tentokrát už to teda nebude žiadny locker ani nič iné, ale už to bude normálna hra. Jak vidíte vľavo hore, tak je napísané Blitz Royale, tým pádom áno, dneska sa hráme Blitz Royale. Taktiež vlastne tam Star Wars, ako keby, by som povedal season, je tam ako keby Star Wars veci sú tam. A je to za mňa celkom zaujímavé, pretože ja som dlho Blitz nehral. Vlastne myslím, že na video som ho ešte netočil, takže toto bude nejaká novinka na mojom kanáli. Ale mapa je dobrá za mňa a tie zbranie sú tiež dobré. Vlastne sú tu Star Wars zbranie, aj meče sú tu a vlastne samozrejme máte tu normálny Blitz level, za ktorý keď si ho level upnete, tak dostanete nejakú vec. Buď je to vlastne Star Wars vec, alebo nejaká iná. Takže tu máte každú hru nejaký medailón, zrovna tu máme nejaký marknutý enemies, ktorý vám markne hráčov. Ja vždy aj spoločne s Maťom padáme tento domček, pretože je za nás najlepší. Taktiež vlastne je tu menší problém, že vlastne teraz nebudú vychádzať videa s Maťom, pretože Maťo tu vlastne teraz není. Vlastne on je teraz na nejakom splave, tým pádom v týchto novších videách Maťo nebude. A myslím, že to nebude až tak vadiť. Dobre, zatiaľ sme tu odpinkali nejakých dvoch hráčov. Vidíte, mám Blitz level up a teraz si dostanem niečo. A dostal som túto vec. Je to nejaká ACP Scatter Blaster. To je vlastne taká pampa Star Warsová, takže si myslím, že je dobrá. Dostal som ďalšiu vec. Toto je vlastne tiež pampa, ale trošku iná. Tuto si asi nechám, je v lepšej variante. Sú tu vlastne aj takéto supply lamy, také Blitz lamy by som povedal. Ale sú tu rifty, z ktorých môžu aj airdropy, myslím, že padnúť. Už iba 8 hráčov, lebo on to je nejak úplný battle, lebo keďže toto je vlastne malá mapa, tak sa tu nezmestí úplne 100 hráčov. A vlastne je to, jak ste si mohli všimnúť, podľa toho, že nemám žiadne stavby na možnosť stávania, tak je toto vlastne aj zero build a neviete si to ani nastaviť. Ja si myslím, že budem tu mať nejakých hráčov týchto Blitz Royale, pretože on je celkom, by som povedal, obľúbený. Neviem, že či úplne, lebo ja akože preferujem viac, keď už si niečo idem zahrať, čo ja viem, OG, alebo nejakú kreatívku. Blitzko zrovna nie, ale keď sme s Maťom objavili toto Blitz, tak to sa mi páčilo. Dobre, mám tu nejakých typkov. Dobre, a vidíte, že on mal vlastne meč. Mal sický a vlastne tento robí to, že takto zobere a hodí veci. Tak si kľudne dáme. A vlastne teraz sme zomreli. Takže GG. Tento typek ani nebol moc dobrý, len on mal... Ja som použil tú abilitku a vlastne tým pádom ma mohol rozsekať. Dáme play again. Ja si myslím, že to zo Blitz Royale je veľmi dobré, pretože mňa nikdy moc nebavilo to staršie Blitz Royale, čo bolo napríklad v kapitole 6. Lebo ja som hlavne ani nevedel, aké tam boli predtým, napríklad updaty. Neviem, čo tam bolo, sa môžete napísať do komentárov, ak viete, že čo bolo, aké spolupráca, alebo hoci čo iné, čo bolo vlastne predtým v Blitz Royale, lebo celkom by ma to zaujímalo, že čo tam bolo predtým. Teraz sme v ďalšej teda hre a to je hneď mytika, na tom spawnovacom majú hneď, to je zaujímavé. No, Kim Kardashianka. Ja som toto chcel natočiť s Maťom, ale keďže teraz som sa akurát vrátil z oslavy, tak Maťo tu vlastne není, jak som hovoril. Nie, teraz som toto video vlastne chcel rýchlo natočiť, lebo chcel by som mať takú úlohu, že každé 2 dní jedno video. Zatiaľ sa mi to darí. A dúfam, že sa mi to bude ešte dariť dlho. Lebo mňa to natáčanie toho videa aj baví. Sice ten strih je taký trošku otravnejší, ale predsa len zatiaľ bohužiaľ nemám žiadneho strihača ani nič, kto by mi to vlastne postrihal. Tým pádom
Mám zatiaľ smolu, ale určite časom si na to niekoho zariadím, lebo mňa to baví začať, ale strihať už až tak moc nie. I keď jasne patrí to k tomu. A hlavne tie začiatky si vždycky musíte vlastne strihať sami. Alebo ide fakt po mne? Ja ne tam. Dobre, dead. Také čestky. Než mimochodom, ako ste si mohli, ja sa teda nechcem vychovať, hej, toto hovorím pre nejakých možno hejtrov, ktorí by sa tu mohli ocitnúť. Nechcem sa teraz vychovať, ale jak si... Ale len keby náhodou by ste niekoho... Najzim! Aha, to bol posledný. Kde ste to? To vyzerá, keby ležal. Dobre, tak tieto pištolky sú celkom dobré. Tak to sa mi páči. OK. Dobre, čo dostanem za... let's level up. Shotgunu. OK. Toto je celkom moje obľúbené. Ja mám úplne radšej tie Star Wars zbrane než tie klasik. OP. Tento typek ma zabije. Zabila ma fejková renegadeska. A teraz možno niekto píše do komentu. Ale veď to možno nebola fake renegadeka. Viete, prečo to bola fake renegadeka? Lebo neverím, že ten, kto má OG renegadeku, by si nedal ten špeciálny skin, teda ten špeciálny style, ktorý k nej dostal. Viete, lebo keď už chcete mať renegadeku, tak si rovno dáte ten najvzácnejší štýl, ne? Hlavne on je celkom pekný. Ja by som chcel mať tú OG. Ja mám iba tú klasik, jak ste mohli vidieť, samozrejme v minulom videu. Dúfam, že ste ho videli. Lebo by som nerad, tak nie. Chápem, že akože nie každý možno si ho kúkol a niekto si kúkol iba toto video. Možno nikto si toto video nekúkne. Hej, akože to... Ale tak... Počkej, dneska je vlastne čo? Dneska je štvrtok? Dneska je vlastne piatok, nie? Či? Kámo, som úplne zmetený, čo je dneska? Dneska je piatok, áno. Tento typek očividne asi nevedel, že do neho strieľam. Alebo neviem, čo robil. Joink. Čo je tam mytické? Asi si toto nechám. Ulala. Ulala, makarena. Toto je ináč všade mytické. Oh shit, je zóna. Ja ho dám. Ak má sound vizuály, tak o mne vie. Jaký klač. Dobre. Ale mne nevie chudák. Kámo! Nie, prečo ja?
Čiže dúfam, že ste si užili toto video. Ak ste si ho užili, dajte like a odber. Ak sa vám to fakt moc páčilo, pošlite to nejakým svojim kamarátom alebo nejakým blízkym, aby dali tiež odber a like. My sa uvidíme pri ďalšom videjku a ďalšie videjko už asi nebude z Blitzroyalka, teda to vás môžem asi uistiť. Ale uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Goodbye!